Ľubica so svojím tímom odvedla skvelú prácu a výsledkom sú tieto karty, ktoré vlastne v zábavnej forme zhmotňujú komunikáciu prvého dojmu. Alebo teda neverbálnu komunikáciu a veci, ktoré rieši človek každý deň. A tu sa to dá v hravej forme naučiť a aplikovať do života. Yes, je to super. Spolu sme strávili príjemný čas a do toho sme mali možnosť sa naučiť niečo nové, čo vieme prakticky aplikovať v pracovnom, ale aj v bežnom živote. Takže super. Určite odporúčam. Zábavná hra, skvelý dopad, spoločenský rozmer. To je to, čo si vlastne predstavujem, či už s rodinou alebo s priateľmi, ako príjemne strávený čas. Prvá taká spätná väzba od detí bola taká, že sa im páčila. Pre nás to bolo niečo nové. Kartové hry sme ešte takéto niečo neabsolvovali. Mňa zaujalo ako učiteľku výtvarnej výchovy to, že táto hra veľmi súvisí aj s výtvarným umením, s kultúrou odievania, s takým estetičnom a zároveň sme tam mohli prepojiť aj to, že deti mali možnosť rozprávať o svojich názoroch na odievanie ako také, čo sa mohli povedať, čo sa im páči, čo sa im nepáči. Je to veľmi dobrá forma na to, aby rozprávali aj o sebe, o svojom pohľade, aj sa niečo o tej kultúre estetiky naučili, o tom, čo sa k sebe hodí a čo je hodnotné a čo je vlastne tá kultúra, ako taká je toho odievania.